Vedel si, že ak chceš byť astronautom, musíš mať výšku medzi 157 a 190 cm, ak si nižší alebo vyšší, nás sa ťa nevezme. To je príklad nerovnice v praxi a teraz si ukážeme, ako ich riešiť. A to tak, že roznásobíme zátvorku. 2x je 2x a 2x5 je 10 plus 3 pripíšeme. Je väčšie ako 4x je 4x, 4x minus 2 je minus 8 a plus 8 pripíšeme. Teraz si robíme poriadok na jednotlivých stranách. 2x nemáme ešte spočítať a pripočítame 10 plus 3, čo je 13, čo je väčšie ako 4x a 8 minus 8 je 0. 2x minus 4x si dáme na ľavú stranu, čo má byť väčšie ako minus 13, lebo 13 sme premiestnili na druhú stranu. Minus 2 je teda väčšie ako minus 13 a keďže potrebujeme osamostatniť x, tak musíme deliť minus 2. Pozor, v tomto prípade sa znak nerovnosti otáča, lebo delíme záporným číslom, čiže minus 13 deleno minus 2, čo znamená, že x má byť menšie ako 6,5. Na číselnú os si teda vyznačíme jednotlivé čísla a hlavne 6,5 a samozrejme x nám vyhovujú vtedy, ak sú menšie ako 6,5. Čiže dáme tam prázdny krúžok, pretože máme ostrú nerovnosť a vyznačíme všetky príslušné hodnoty. Čítame zľava doprava a teda x patrí od mínus nekonečna po 6,5 na otvorenom intervale. A ak nechceš, aby ti ušli ďalšie tipy a triky z matiky, tak nezabudni dať odber a samozrejme aj like.